Ahojte, zdravím vás u ďalšieho videa, tentokrát opäť a ďalšieho videotutoriálu. V tomto videotutoriáli sa zameriam na drivere do vášho počítača. Tí, čo už robili preinštaláciu počítača, teda systému, tak vedia, o čom je reč. A následné manuálne sťahovanie driverov z originálnych stránok, oficiálnych, je niekedy dosť namáhavé a aj zbytočné. Ukážem vám program, cez ktorý si vy sami z domu jedným kliknutím môžete nainštalovať driver do vášho počítača. A samozrejme, aby sme nehovorili iba o driveroch, tak samozrejme vysvetlím, čo sú to drivere, ako daný program stiahnuť, čo je to za program, ako ho používať a ako ho kreknúť. Teraz vás vítam. Ako som už v úvode naznačil, celé toto video bude zamerané na drivere do počítaču. Drivere, iným slovom ovládače. Čo sú to tie ovládače, alebo teda drivere? Či už váš software, alebo hardware. Software sú programy v vašom počítači, hardware je napríklad myš, klávesnica, monitor, grafická karta, procesor, rámka a tak ďalej. Či už teda na software alebo hardware počítača, aby pracoval správne a bol kompatibilný, potrebujete správne ovládače, alebo teda drivere. Ak sa vám stalo, že ste preinštalovali počítač, tak nemusela vám ísť napríklad myš, nemusela vám ísť monitor. Možno vyhadzovala grafická karta, že nie je kompatibilná. Potrebovali ste nainštalovať drivere. Mnohí s týmto problémom hneď utekajú do servisu a myslia si, že kto vie, čo sa stalo. Ak to je aj váš prípad, a možno ak nie je, ale budete napríklad preinštalovať počítač a neviete, ako nainštalovať dané drivere do počítaču, pozorne sledujte. Ako sme už si ukazovali v predchádzajúcich videách, keď som inštaloval drivere cez program Drive Booster, tak tiež jedným kliknutím. Ak ste video nevideli, tak práve teraz vám svieti na obrazovke odkaz, môžete si ho pozrieť. Je to tiež veľmi užitočný program, teda ktorý vám inštaluje drivere do počítača. Alebo tiež bolo video, tiež teraz svieti na obrazovke odkaz na Windows Update, teda klasická inštalácia väčšinou iba softwarových driverov do počítača. My to teraz ukážeme cez program Drive Genius a tento program vám tiež inštaluje väčšinou, alebo neviem či iba, hardwareové drivere. Tak tento program je platený. Dá sa pravda, že stiahnuť buď nejaká fake licencia alebo s crackom. Pravda, že odporúčam si daný program zakúpiť. Ale ak chcete vedieť, ako daný program kreknúť alebo ako krekovať, práve teraz nasvietite na obrazovke video, v ktorom sa to dozviete. Po prípade ešte na konci bude ukázané, ako tento program stiahnuť a kreknúť. Pravda, že iba názorne. Dobre, v každom prípade ideme si tento program predstaviť. Takže daný program, teraz je už najnovšia 12. A teda má viacero funkcií. Klasické teda hlavné okno, čo je toto. Tým, že vy kliknete na štart, tak vám začne skenovať ovládače. A vyhľadá nejaké tie drivere, ktoré sú vypustené na internete. Preto sa to volá Drive Genius, lebo automaticky vám on pozerá vaše ovládače a hľadá k ním nejaké lepšie ovládače. Nejaké drivere na nich. Tak, pravda, že zás nemusia stať, ani sa nestáva, že asi všetky vám nainštaluje. Napríklad na procesor a na grafickú kartu odporúčam manuálne si tie drivere stiahovať. Lebo naozaj, nech ten program je hociak dobrý, nemusím nainštalovať správne ovládače, či už na grafiku, alebo na procesor. Takže tie odporúčam manuálne. A niekedy ani nechce nainštalovať tieto závažné ovládače. Tak, ja som si to tento program mám tuším nejaké 4-5 dní. Nainštaloval som už cez neho pár ovládačov. Môžeme urobiť scan. Ako môžeme vidieť, tak všetky ovládače, ktoré sú v počítači, sa mi skenujú a nájdu sa tie, ktoré potrebujú drivere. Tak napríklad, si určite nebudem na procesor inštalovať drivere, to si urobím manuálne, ale napríklad na zvuk by sa dalo. Tak a dám tak. Stiahnuté, nainštalované. Stiahnuť všetky. Ako môžem vidieť, tak tieto napríklad na USB nejdu nainštalovať drivere, by si musel urobiť manuálne. V každom prípade mne už to nainštalovalo dosť veľa driverov, neviem či 8-10, čo boli na zvuk,
a neviem na čo všetko, tuším na tlačiareň a tak ďalej. Dobre, takže máme tu hlavné okno. Potom tu máme zálohu, teda zálohovať ovládače. Toto je dobré, keď idete preinštalovať počítač a aby ste potom nemuseli ručne stiahovať napríklad drivere na procesor, na grafiku, čo by sa malo odporúčať teda ručne stiahnuť, môžete si ich vyzálohovať. A potom následne iba po preinštalovaní počítaču znova nahodiť. Potom tu máte pravda, že aj obnovu tých driverov, takže cez tento program, keď ho nainštalujete do počítača, tak môžete z vášho USBčka alebo DVDčka obnoviť tie drivere. A potom odinštalovať nejaké tie ovládače. Aktualizácia, to je myslím, že tohto programu. Aktualizácia Windowsu. Tak, aktualizácia Windowsu. Stiahnuté ovládače, nejaké možnosti, licencia a tak ďalej. A to je myslím, že všetko. A ešte pravda, že tu máme ako inak informácie o hardvere počítača. Ak neviete, alebo nie ste si istí, aký máte operačný systém, akú máte základovú dosku, procesor, pamäte, rámky, hard disk a tak ďalej, tak tu máte informácie, veškeré informácie. Takže napríklad ja mám procesor Intel Genuine 3200, tak by som dal normálne do prehliadača tento môj procesor, aby mi to vyhodilo na neho driver. Takisto by to urobil napríklad pamäť RAM, a myslím, že ešte podrobnejšie driver sa to dajú dať. A toto máme podrobnejšie. Takže napríklad procesor. Všetko, čo potrebujeme k tomu, aby sme ručne nainštalovali driver. Ako máme základovú dosku? Aké máme pamäte? RAM. Aký máme pevný disk? Monitor. A tak ďalej. Dobre, takže toto je také zhruba rýchle predstavenie programu. Myslím, že už tu nič ani také dôležité, čo by sa mal ukázať. Skrátka, jedným kliknutím vám to nainštaluje hardwareové driver do počítača. Tieto mi už nejdu nainštalovať. Dobre. A ako teda tento program stiahnuť a kreknúť si ukážem práve teraz. Ukážem vám práve teraz. Ale ešte predtým kratšie upozornenie. Upozornenie. Pozor. V daných minútach tohto videa bude prezentované nelegálne stiahnutie programu a následné kreknutie. Týmto videom chcem iba poukázať na to, ako sa to robí a demonštrovať danú operáciu, teda vkladanie nelegálneho kreku. Nechcem navádzať, ba ani nabádať k porušovaniu autorských práv, k stiahovaniu fake licencií a krekov a ich využívaniu. Ako som už povedal, týmto videom chcem iba demonštrovať to, ako sa to robí. A chcem to v rámci tutoriálu ukázať. Tým, že pokračujete vo videu, súhlasíte s mojim prehlásením.
videa. Ak sa video páčilo, nezabudnite hodiť like. Po prípade odber, aby vám už žiadne video z môjho kanálu neušlo. Tým, že budete moje videá zdieľať, podporujete ma tým, za čo vám strašne ďakujem. A okrem toho, že podporujete mňa, aj vďaka vám, vďaka vášmu zdieľaniu, iní si môžu zlepšiť a zrýchliť systém, a teda počítač. Ešte raz, vďaka za všetku podporu, ktorú mi prejavujete. A majte sa u ďalšieho videotutoriálu.